Ľudia, čaute, pri dnešnom videu, kde si ukážeme, ako budem získavať mutácie na tieto Bone Blossomy. Prepačte. Mám tu takúto záhradku. Mám tam Bloodlight. To je super. Tu mám takúto záhradku. Mám tu iba tie Bone Blossomy, lebo toto je fakt špeciálne. Tu mám potom ešte Gnoma s Candy Blossomkou. Jak ste si všimli, mám tu aj tohoto nádherného T-Rexa. Potom ešte tu mám tohoto Higging Makava, ja neviem, jak sa to presne hovorí. Scarlet Makava, Cooked Owl a Pegby, ale tam neviem, kde je práve. Tu je. Ja tu mám takú záhradku, to mám aj tak rozdelené, tu mám taký vchod, mám akože viac všetko a tuto mám akože také plážové, mám že Nanook a také. Začalo na mňa prišiel, super. Mám také americké skôr, mám tu aj vlajku americkú, aj to Gnoma. Tu mám irisko, tu sa dá aj opekať. Takto, úplať sa tu dá. A tu mám to jedno, asi toto je moje najobľúbenejšie. To som všetko ja dneska robil. Tuto mám také to je také dinosaurové, že tu mám také kosti, tu je toto, sopka a kedy taká predajňa. Tu mi dal Cloud Touch. To je super. Tu mám aj DNA. Aj také lampičky. Potom tu mám auto s Flintstonovcov. Potom tu mám takýto bar, kde pekne predávam. Aj market tu mám. A samozrejme, nemôžeme zabudnúť na čo v lete musí určite byť legendárna zmrzlinárňa. Takže idem sa pozrieť, či to je nejaký merchant alebo niečo také. Pozriem sa do shopu, do gear shopu aj na vajíčka. Gear shopu úplne nestihnem, ale idem sa pozrieť na tie vajíčka. Bloodlight sme práve vychytali, čiže je to super. Ešte keby bolo Celestial, by to bolo o dosť lepšie. Tu už mám zamýšľať, že je to level 4. No a idem sa pozrieť do gear shopu. Nakúpim si Waterinkán. Ja by som chcel to level up Lollipop a ešte som to nezískal. Ale čo je tuto? Ukáž. Poď. Rare Summer Egg. To je akože celkom dobré. Môžem tu získať Tukána. Ten je celkom akože dobrý. Je v midu, ale Seal. Tenho by som chcel, takže si to asi kúpim. Neviem, čo rýchlilo. No a potom tu mám, vlastne v gear shope už som bol. Som na to zabudol. A Failet, ver tam na nejaký Bone Blossomik. A tu ich nie. A ešte mi napíšte potom do komentáru, či máte toto Giant Pinoken. Ja to neviem prečítať dobre, ale napíšte potom do komentáru, či to máte. Ja už som to získal. Jak neviete, čo robia pety, ktorých mám, tak vám to vysvetlím. Tento Higging Makava dáva mutáciu Cloud Touch.
má asi nejakú 20% šancu, sa mi zdá, že aj menšiu, ale viem, že dáva Cold Touch. Táto Cooked Oval, asi ako viete, ktorú dostávali sme na update, ona dáva tento Burnt a dáva aj mutáciu Cooked, ale to je strašne malá šanca. Potom tu máme touto Scarlet Makava, ktorý dáva mutáciu Verdant. Má tiež nejakú šancu ako ten druhý. A potom tu mám Pegby. Ona je to akože vtela, takže dáva mutáciu Pollinated a robí viac miesta v inventári. A tento T-Rex zje nejakú náhodnú mutáciu v mojej záhrade. No, trvá to 20 minút. Musí to zrobiť a zje nejakú mutáciu a potom mu dá na, neviem, nie, asi najviac dal na 4 rastliny. Takže to úplne neviem. A toto bolo pre dnešné video koniec, tak darec.